Ahoj, zdravím vás, zdravím všetkých fanúšikov, borcov a borkyne. Chcel by som vás pozvať tuto s mojím kamarátom. Poď sem. Chceli by sme vás pozvať na náš spoločný livestream. Prečo si mi rozbil rozstrechu? Počkaj, hľadám to drevo. Kurňa, ja som ho stratil. Hej, vrať to drevo! Ja ho mám. A vlastne... Tu môžete vidieť našu krásnu pec, daj mi jedlo. My vás pozývame na tento náš livestream, ktorý bude 25.7.2014 A 26. mám... Počkaj, čo? Dneska je už štvrtok. No. Počkaj, nie, ty dežo. Dneska je 23. Však je streda. No. 24. budeme točiť. Do zajtra. No. A o koľkej? Ja neviem, treba o nejakej tretej, druhej. Takže o 2. hodine môžete sa určite tešiť a my si teraz zľahneme a krásne to ukončíme. Majte sa fantasticky s našimi game borcami. Čauko. Čau.